Čaute, ja som Komi a vítam vás pri hre NHL, našom prvom let's play na nejakú hru. Takže sa môžeme pustiť do toho, len ja si trošku upravím kamerku, hodím si ju sem a začneme hrať. Trošku možno počujete niečo v pozadí. Dobre. Na chvíľočku budem musieť asi prestať hovoriť, pretože budem musieť nastaviť hlasitosť. Čiže sa mi zdá, že tam bola moc veľká. No, som rád. Pravidlá možnosti. OK, takže teraz by ma už malo počuť, viď? To. Začít hru. Dáme si hru medzi Švédskom a ja budem Slovakia. Nie, ja si dám Pino. Najväčší rivali medzi sebou. Dám si tých slabších, neviem. Mám širších, takže toto ja neviem hrať. Chcete vidieť? Tak to spadná. Pravidla dáme dáme NHL-ko. Dĺžka dajte 5 minút. Slnko. Hasne. Slnko? Hasne. Dneska to už druhýkrát natáčam, takže prvýkrát som zistil, že mám dobre audio nastavené, takže nás nebolo s bratom počuť celú hru. A tak som to musel natočiť znova. A chcem vám povedať, poprvé, asi z Orbim už nebudem natáčať na tento kanál, budem natáčať len s mojim bráškom, so Sizim, Sizi sa volá, taká si nemyslela meno. A ďalšia vec, chcem tiež trošku natáčať tieto let's play na nejaké hry. Ďalšie hry nájdete na našej webovej, na fanpage, na Facebooku. Zastavení, zobrazení. Už dám prečo. Ďakujem som mamka. Šanko, k tomu ešte aj lagy. To si povedal, že natáčam s webkou. Ježiš, za čo? Aha, si mi hráme. No, už mám Fínsko, nie Slovensko. Boom twist. Ďalšia vec, asi tretia alebo druhá, neviem, to je jedno. Je taká, že chcem pokračovať natáčaním Pyromance, ale to až neskôr, trošku keď už napadne prvý sneh. Takže sme skoro niečo podpalili. A ďalšia vec, zoznamka. Ideme tiež natáčať ďalšie diely a tie budú o tom, že budem sa predstavovať celkovo ako život a tak ďalej. Ďalej budem ukazovať mojich bratov. Toto je pekný gól. Ďalšia vec, štvrtá, bude to, že chcem rozbehnúť ďalšiu sériu spoločne s mojím dobrým kamarátom. A to sa musím ešte dohodnúť.
že budeme hrať Dark Orbit. Určite to sa veľa pozná ľudí, že je to dosť rozšírená hra. Baví ma to. A to asi všetko, čo som chcel povedať o tomto. O kanáli. Ježiš, to bolo veľa. To asi všetko. Potom ďalšie veci. Danči, čo s nami natáčal na Papajsca, tak bude asi s nami ešte znova natáčať nejaké videá. Ideme znova natočiť nejaké na Papajsa. Aj na to bude anketa na našom fanpage, že čo máme zjesť. To tiež nevieme vymyslieť. Buď budeme jesť niečo štiplavé, ako je chrén alebo niečo také, ale to si myslím, že nie je až také štiplavé, oproti tomu, čo sme mali minule. To je chili. Alebo niečo hnusné, dajme to, ja neviem, škoricu, alebo to vymyslíte už vy. A keď vám mám pravdu povedať, tak to keď sme jedli to chili papričky, to pálilo, skoro kilo. Ale vyhrávam, to je dobré, to je dobré znamenie. No tak to nebude dlhé také znamenie, pretože ide pičus. Filpluba. Ježiš. To je vybrané. Ustari. Salmon rutu, či jak sa povedal? Tak nič, no. Timonem, kukenem. Samé enen. Obman. Ježiš. Cibuľak. Budeme si asi vyplniť webku. OK, takže ideme vyplniť si webku, pretože je takové nelaguje. Webka vypnutá, budeme nelagov. Jogo. Salah bol asisten. Ježiš, no. A kde tam máš taký žil, ako som si myslel? Nevadí. Dobre. Simon Koivu, či jak sa to volá, už neviem. Není zabudný. Ale tak zostaje snadná, to je. A nie je to zase. To je. Ježiš. Ty svinia. Pura. Long wrist. Again. Je 9:36, piatok večer. Ja som v škole, no. Alebo ja nie som v škole, to je jasné. Keďže je 9:36 aj v piatok. Nie, že by sme mali prázdniny. Ale je taká ulievačka.
som brankárom, asi na golku. Čukus. Tak. Včera som povedal dať taký krásny gól. Gól. Chárom. Brankár. Brankár sa musel učiť lietať. To takto medzi kruhne takto. Poďme to skoro. Ten takto musel lietať. To išlo tak vysoko. Tak vyskočil. Ježiš. Ďalší čo dole. Daj presilovku. Jo, budeme. Chcem byť tu. Som jedna. Ježiš, poď sem. Backhand dám s tým. Ty kokšo! To bolo teda tesné. Ďalšia vec. Ešte si musím kúpiť Avermediu. A môžem natočať na Xboxe. GTA 5. Takže aj to bude určite nejaká taká séria mini. Jedna. Ale myslím si, že Avermedia je taká najspoľahlivejšia vec na točenie na Xboxe. Takže nemám ani dobrú kameru, ani nič takéto. Ježiš, to čo? Ale môžem to hneď dávať do počítača s tou Avermediou. Ešte si musím nastúpiť 100 €. Že ešte. Mám. A ešte som vám chcel poďakovať. Takže ďakujeme vám teda za veľkú priazeň. 23 odberov a 900 možno už pozretí na všetkých videách. To si myslím, že je dobré. Petino. Slušne je dobré. Tu málo chvíľku, čo točíme. A čo skoro predbehnem jeden kanál, na ktorý som natočil predtým. Tam som mal 1400 pozretí, tak nejako. Ty sa vidia! Filip plul. Dobre, nič. Možno. Ty kokšo. Ty svinia, čo tam chodíš ty? Trpásovem, prostě dobrý. Pitkenem. Viem, že sme vraveli, že nehráme Minecraft, ale začal som ho znova hrať. Je to na mojom serveri. Na mojom dvojserveri, pardon. Určite urobím na to nejakú pozvánku. Na jednom máme 5 slotov, na druhom 10. Na 10 slotov je minigames a 5 slotov je zatiaľ economy. Určite chceme zväčšiť sloty, ale to až vtedy, keď zavedieme VIP systém.
uvidíte. Ešte v videu. Ježišmária! Tu. Z toho opäť teba nájdem. No, našiel by som nové. To je jedno. Pozdravte, dovidenia chlapci. Okay. Давай. Ty Nemáš strieľať? Nahľal som ránko, len na všetko čelo. Lepšie pre mňa. Přihráka přes 2 čáry. Šudomáška krásná. Nemíšel. No, ale jim to píš. Ja som slova ruku. Dobre, nie, ale to je jedno. Borčí. Sede ten on. Netrafil mě. To je můj brat. Můj brat. Tady to chodí. To nechápím. Já to nepochopím. Ja už som to videl. Po mňa v bránke. No poď, aký mám. Kapenen. Salo. Imonen. Sa budem volať Kominen. Kominen. Terberg. Kominen. Všetci sa Kominen. Neviem. Kromov, jak mám. Tak World of Tanks. Ups, no ale. Čo? Jeden to chytá. Kominen, to už jedno. Jeden. 7-13, je to 7-3. Ježiš, prihľadať to nemá. Tento zápas sme zvládli sa úspešne. To je si vidíme. No to ešte sme to nezvládli, ale ježiš. Poď. Kominen. Ježiš, ty si fakt. Môžeme prihrať, ty vole. Poľu. Ježiš! Čo sa stávalo? Ty kúl. To už. Oni na mňa tlačia. Vidíte, ne? Vidíte? Všimnú tak sprostý. Si dovolujú to na Kominena tlačiť. Nedovolte. Ty si ne. Ježiš, už to vyhraj. Hadzovanie to vyhraj. Ježiš. Ja som sa som to mama. Tak ale tých 7 golov som nastrieľal. To je mňa. Klobúk dolu. Klobúčik dolu. Ups, som asi nemám, že? Tak budem mal. To je jedno. 40 sekúnd pred koncom. Majú Švédi. Mal.
páči ten menší výrok. Moji bratia zase. Takže oni majú 2 roky, takže musíte ich podchopiť. Uchopiť ich, musíte ich uchopiť. Plne dobraní. Musím na konci zápasu. Či skórovať. Tak nemusím nahrávať. Vyhrali sme! Krásne. Hviezdy sú kúpené. Takže svet, co tam robíš? Ani meno ti neviem vysloviť. Franzen, či ako to farizej. Samisalo. Leitinen, či čo? Dobre, takže ja sa s vami učím. Dúfam, že sa vám tento prvý diel a možno aj posledný diel z hry NHL páčil. Nezabudnite dať like, odber a čo už len chcete. Kľudne aj dislike, ale na tom sa budem trošku nevadí. A určite napíšte koment. Takže to je všetko. Učím sa s vami. Čus.